Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. Feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Vítajte v mojej izbe v Amerike. Takže takto to asi vyzerá. Tuto mám moju posteľ. Tuto mám môj stôl. Hej, so všetkými vecami, počítač a vlajka. No, nesmie chýbať predsa. A keď sa presunieme semka, tak tu mám zase kúpeľničku. No tak. No na začiatku výmeny bolo celkom ťažké nájsť si kamarátov, tak ako by ste asi aj čakali. Ja som prišiel do školy a sem tam som sa s niekým rozprával, ale to nie je také ako mať naozaj s kamarátov. A to očakávanie, že budete veľmi populárni, keď prídete do školy ako výmenný študent, tak u mňa sa to absolútne nenaplnilo. Vlastne skôr nikto nevedel ani, že som výmenný študent, takže to ma nie, že sklamalo, ale bol som tak trocha prekvapený, lebo som to očakával. Mal som ale šťastie, lebo v škole učil jeden poľský učiteľ, ktorý mňa osobne neučil, ale stretol som sa s ním vďaka môjmu hostatkovi a ten ma potom zoznámil s jeho synom, ktorý ma potom uviedol do jeho partie a tam už to bolo potom celkom jednoduché nájsť si kamarátov a už sa to proste išlo. No a v škole som sa učil veľmi zaujímavé predmety ako oceanografia alebo grafický dizajn, tvoril som videá pre školu, myslím tým editovanie a točil som a robil som kopec športov a k tomu sa ešte dostanem. V jesennej sezóne som síce nerobil šport, ale mal som možnosť chodiť aspoň na zápasy našej školy amerického futbalu, čo boli neskutočný zážitok a naozaj to vyzeralo ako v tých klasických amerických filmoch. The movie is itself, but he's fake as shit.
And it's a touchdown. Na zimu som sa už zapojil konečne aj do nejakého školského športu a ja som si teda osobne vybral atletiku. Behával som šprinty, alebo beh cez prekážky, alebo skok do diaľky dokonca. Tam som si vďaka môjmu koučovi vyslúžil aj prezývku Slovakian Missile, čo je v preklade slovenská strela. V škole sa mi úplne darilo, chodíval som na rôzne krúžky, na rôzne mimoškolské aktivity a ešte k tomu som bol aj zapísaný na atletike a priznám sa, že čoraz viac som sa stával populárnym, aj keď som to úplne nečakal. Do toho som nakoniec ešte stretol aj výmenných študentov, ktorí bývali niekde v okolitých štátoch okolo mňa. S niektorými z nich som sa dokonca vybral aj do Washingtonu DC na týždenný výlet, no a ten výlet bol naozaj skvelý a asi jeden z najlepších týždňov minimálne v zimných mesiacoch. No a potom prišli Vianoce. Moja hostrodina ma zobrala na chatu, kde bolo dokopy možno aj 30 ľudí, ale ja som sa cítil veľmi sám. Vianoce som prežil veľmi osamotený a nič iné ako ich len prečkať som nemohol. Našťastie mi najlepšiu spoločnosť asi robili české filmy ako Pelíšky alebo Tři oříšky pro popelku. Nakoniec našťastie ale všetko prešlo a Vianoce boli za mnou a ja som sa znova mohol cítiť trocha viac v komunite. Lenže moje plány sa rýchlo zmenili, keďže som sa mal za pár dní sťahovať ešte pred mojimi narodeninami. V druhej rodine som sa necítil vôbec dobre. Nechodieval som moc von a cítil som sa veľmi izolovaný. Zo stresu som mal dokonca vysušenú pokožku na rukách a najradšej som sa tešil, keď som mohol ísť zaľahnúť v noci do postele a len tak byť sám a premýšľať. Troška poukazoval to a bolo to fajn. Čo? Ty zjel. Čas som trávil čítaním. Kreslením alebo hraním na piáne, na ktorom som sa chcel naučiť. Boli to dlhé mesiace a minúty sa zdali byť naozaj hodinami. Východiskom bol aspoň ďalší týždňový výlet, ktorý som absolvoval s mojím Rotary distriktom. Bol to výlet na lyžovanie do New Hampshire a ešte s jedným výmenným študentom Paulom. No a ten týždeň mi veľmi pomohol v psychike a veľmi som si to tam užil. Chewing on a piece of grass, walking down the road. Negative causes aura.
Tell me how long you gonna stay here, Joe. Some people say this town don't look good in snow. You don't care, I know. Ventura Highway in the sunshine, where the days are longer, the nights are stronger than moonshine. You're gonna go, I know. 'Cause the free wind is blowing through your hair, and the days surround your gay night there. Seasons crying, no despair. Alligator lizards in the air, in the air. Našťastie sa začínala aj pomalý jar a ja som konečne začal chodiť von a mohol som sa sústrediť na aktivity, ktoré som chcel robiť v škole. Začal som napríklad hrávať tenis, začal sa oteplovať, takže sme chodili občas už aj párkrát konečne k moru. A nakoniec som sa ešte ku koncu výmeny presťahoval naspäť k prvej rodine. A to ma oslobodilo. Keď som sa presťahoval na svet prvej rodine, vedel som, že mi zostávajú už len pár týždňov a preto som chcel každý deň využiť naplno. Vtedy som občas nechodil do školy a užíval som si naozaj každý deň, ako sa to len dalo, lebo do konca výmeny mi zostávalo už len pár dní. A v tom najlepšom sa to muselo skončiť.